Bývate nervózny? Nie, som kľudný. Vôbec? Žiadna situácia vás nevytočí? Nie, nemôže ani. Ja si myslím, že dneska zvykne byť každý nervózny. Ako sa to u vás prejavuje, tá nervozita? Ja neviem, asi neviem, ako sa prejavuje. Asi som podráždený, zvyšujem hlas. Štandardne asi ako u každého občana. Nervózna? Keď som na dovolenke, ani nie si myslím. No, záleží tak celkové. Záleží od situácie, no. Teraz napríklad ešte. No. Aká situácia vás dokáže vyviesť z miery celkové? Viete čo, kým ma niekto obere napríklad. Tak myslím, že keď som v reštaurácii, niekde snaží sa ma oklamať, tak to nemám rada. Ja si poctivo zarábam peniaze, takže zarábala som si, teraz som už na dôchodku, takže viete, no. Nemala som to rada, keď niekto tak okato vás chcel okradnúť, alebo čo. No, to sa mi stalo. A ako sa u vás prejavuje ten hnev? Ako sa prejavuje? Slušne ináč, ja veľmi slušne. S krikom nedosiahnete nič a nechcem sa tam nejak predvádzať, alebo čo slušne, no ja poviem. Sa mi to nepáči, vrátim sa, povedzme, a slušne, zavolám si trebárs vedúceho a ja tak slušne veľmi. Nerobím nejaké scény, samozrejme, že nerobím. Nikdy som nerobila. No. Snažím sa to ozaj vyriešiť. Dobre, no. Bývate nervózny? O, už teraz nie. Bola kedy hej, ale teraz už nie. Prečo teraz už nie? Bol som doma na dôchodku, už mi je dobre. No. Ale už sa nikdy nestane, že vás niečo vytočí? O, tak dakedy hej. Dakedy, tak viete, ako je v živote. Vytočí vás hocikto, aj žena, aj dcera, aj svokra. Ako sa vaša nervozita prejavuje u vás? Ako u chlapa. Narobím kriku a je dobre. Zvykneš byť niekedy nervózna? Nie. Nie vôbec? Nič ťa nedokáže vyviesť z miery? Nie. Zvyknete byť niekedy nervózna? Tak to hej. Aké situácie vás dokážu vyviesť z miery? Keď sa voláte ponáhlam a nemôžem sa tam chytro dostať. Ako sa to u vás prejavuje, tá nervozita? Tak šomrem si po podnos. Bývate nervózny? Sem tam, určite. Každý. V akých situáciách? Keď, neviem, čo ja viem. V rôznych situáciách, neviem teraz povedať. A ako sa to u vás prejavuje potom? Neviem, buď si ťukám, hrajem sa s niečím, alebo takýmto spôsobom. Uh-huh. Bývate nervózna? No niekedy ako čertica. A čo vás dokáže tak nahnevať? Od ľudskej hlúposti až po, ja neviem, kombináciu počasie a stres, časové obmedzenie, ťažko povedať. Ako sa to u vás prejavuje, tá nervozita? Väčšinou poviem priamo. Takže vlastne verbálne. Bývate nervózna? Nie. Nič vás nedokáže vyviesť z miery? No niekedy áno. Bývate nervózna? Áno, veľmi. V akých situáciách? Hlavne teraz pred sviatkami. Keď musím čakať v obchode, keď musím čakať v rade a furt všade. Ja nerada čakám. Ako sa prejavuje váš hnev? Neviem, taká som, taká nesvoja. Zvyknete byť nervózna? Niekedy. Ktoré situácie vás dostanú do nervozity? Deti moje vlastné. Ako sa ten hnev prejavuje? Kričím. Zvyknete bývať nervózny? No zvyknem, ako napríklad teraz. Je to nervozita alebo tréma skôr? Ani nie tréma, ale čo ja viem, také, nie je to nejaké extra príjemné, keď vás niekto príde osloviť s kamerou a s mikrofónom. No ale myslím tak, že keď máte ozaj, že hnev. Tak to je jasné, že zvyknem mať. A čo vás dokáže tak vyviesť z miery? Tak ženy najčastejšie. A ako sa to u vás prejavuje? Čo ja viem, tak nechcem vám to ukázať.